dostali. Zvokrát telefonuje svojmu zaťovi lekárovi. Zaťko, vyvrtla som si členok. Čo mám robiť? Krývať, mama, krývať. To je, len mi prišlo. Ja mi napadlo, že keď niekto povie, že som nemehlo, tak opakom je mehlo. Jasne. Mehlo. Áno. Presne tak, ako keď niekto nevrlí, tak je vrlí. To je normálna vec. Tak ako je, vinný strik je nevinný strik. O, tiež dobre.